Dobrý deň. Témou dnešnej vyučovacej hodiny je rezistor v obvode striedavého prúdu. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Názov projektu je Dištančné prvky výuky v dennej forme vzdelávania. Začiatok projektu je od 1.1.2024. Koniec projektu je 31.12.2025. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviska Európskej únie alebo Európskej výkonnej agentúry pre vzdelávanie a kultúru. Európska únia ani Európska výkonná agentúra pre vzdelávanie a kultúru za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť. Anotácia vzdelávacieho materiálu. Primárne určenie vzdelávacieho materiálu je pre študentov stredných odborných škôl technického smeru. Obvod striedavého prúdu s rezistorom je základný elektrický obvod, ktorý umožňuje pochopenie správania striedavého prúdu a napätia v jednoduchých obvodoch. Tento obvod má široké uplatnenie v rôznych elektrických a elektronických zariadeniach. Obvod striedavého prúdu, označuje sa AC, s rezistorom je základný elektrický obvod, ktorý obsahuje rezistor pripojený k zdroju striedavého napätia. Tento obvod je dôležitý pre pochopenie správania sa striedavého prúdu v jednoduchých elektrických obvodoch. Na tomto snímku máme definovaný rezistor R. Vpravo máme zakreslený rezistor, ako sa zakresluje. Je to taký obdĺžníček a typickou vlastnosťou alebo charakteristickou vlastnosťou rezistora je elektrický odpor a elektrický odpor sa označuje veľkým tlačením R. Rezistor je definovaný ako prvok, ktorý kladie prechádzajúcemu prúdu odpor a tým tento prúd znižuje a zároveň vzniká na ňom napätie. Závislosť medzi prúdom, napätím a odporom určuje Ohmov zákon, ktorý platí pre jednosmerný aj striedavý prúd. Pre prúd I, ktorý sa meria v amperoch, jednotka elektrického prúdu je amper, prúd sa rovná napätie U, ktoré sa meria vo voltoch, delené elektrický odpor R, ktorý meriame v ohmoch. Čiže dole vľavo máme definovaný Ohmov zákon. Čiže pre prúd platí I sa rovná U lomené R. Takto je definovaný Ohmov zákon a takto je definovaný vzťah medzi elektrickým prúdom, elektrickým napätím a elektrickým odporom. Rezistory sa vyrábajú navinutím odporového vodiča na keramickú kostričku, sú to vinuté, alebo sú lisované z odporovej hmoty, sa nazývajú hmotové, respektíve vzniknú naparením veľmi tenkého povlaku zlata na keramickú kostričku, naparované. Ak umiestnime rezistor do obvodu striedavého prúdu, bude ním prechádzať prúd a vznikne na ňom striedavé napätie. Rezistor bude klásť prúdu odpor podľa jeho hodnoty, ktorá sa udáva v ohmoch. Na tomto snímku máme definovaný obvod striedavého prúdu s odporom. Na ľavej strane máme znázornený striedavý obvod, v ktorom máme zapojený rezistor. Máme tu generátor striedavého prúdu, zdroj, ktorý je označený veľkým tlačením G. Potom tu máme nejaký vypínač v obrázku. Potom máme zapojený ampermeter, meriaci prístroj. Máme tu zapojený rezistor, ktorý vlastne charakteristická vlastnosť rezistora je elektrický odpor.
máme tu paralelne k rezistoru máme pripojený voltmeter. Ampermetrom budeme meriať prúd, ktorý prechádza rezistorom a voltmetrom budeme meriať napätie na rezistore. Na pravej strane máme zakreslenú závislosť prúdu a napätia v závislosti od času. Na y-ovej osi máme vynesené hodnoty prúdu a hodnoty napätia a na x-ovej osi máme čas. Priebeh prúdu je znázornený červenou farbou, priebeh napätia je znázornený modrou farbou. Vidíme, že elektrický prúd a elektrické napätie sú súmerné. Ak je obvod pripojený na zdroj striedavého napätia, prechádza ním striedavý prúd. Okamžitá hodnota napätia U, malé písané U, je rovné maximálna hodnota napätia U s indexom M krát sinus omega t. Okamžitá hodnota prúdu je rovná okamžitá hodnota napätia lomené elektrický odpor R. Okamžitá hodnota napätia je maximálna hodnota napätia krát sinus omega t lomené R. Čiže okamžitá hodnota prúdu je rovná maximálnej hodnote prúdu krát sinus omega t. Ak by sme si chceli vyjadriť elektrický odpor, veľkosť elektrického odporu je rovné okamžitá hodnota napätia lomené okamžitá hodnota prúdu. Po dosadení okamžitej hodnoty napätia U maximálna krát sinus omega t a okamžitej hodnoty prúdu, ktorá je I maximálne krát sinus omega t, dostaneme, že veľkosť elektrického odporu je rovná maximálnej hodnote napätia lomené maximálna hodnota prúdu. Rezistancia nemá vplyv na fázový posun medzi napätím a prúdom. Vidíme, že medzi napätím a prúdom aj na predchádzajúcej snímke sme videli, že ten fázový posun medzi napätím a prúdom je nulový. Čiže delta phi je 0 radiánov alebo 0 stupňov. Na tomto snímku máme znázornený fázorový diagram a priebeh prúdu a napätia na rezistore. Na ľavej strane je znázornený fázorový diagram, kde máme znázornený fázor elektrického napätia U a fázor elektrického prúdu I. Fázor elektrického napätia je znázornený modrou farbou a tento fázor napätia U sa pohybuje po modrej kružnici. Fázor elektrického prúdu I je znázornený červenou farbou a pohybuje sa na kružnici vyznačenej červenou farbou. Na tomto fázorovom diagrame vidíme, že fázory napätia a prúdu na rezistore sú vo fáze, sú kreslené tým istým smerom. Na pravej strane máme znázornený priebeh elektrického prúdu a priebeh elektrického napätia na rezistore v závislosti od času. Priebeh elektrického napätia je znázornený modrou farbou a priebeh elektrického prúdu je znázornený červenou farbou. Vidíme, že priebeh napätia a prúdu, čiže maximálne hodnoty napätia a prúdu sú v rovnakom čase. Čiže napätie a elektrický prúd majú maximálne hodnoty v rovnakom čase. Pre okamžitú hodnotu napätia vieme napísať si vzorec, že U je rovný maximálna hodnota krát sinus omega t. Pre okamžitú hodnotu elektrického prúdu si vieme napísať vzťah, že I je rovné maximálna hodnota prúdu krát sinus omega t. Z týchto grafov a z fázorového diagramu vidíme, že obidve veličiny majú v rovnakých okamihoch
rovnaké nulové a v rovnakých okamihoch maximálne hodnoty. Bude to hodnota napätia alebo hodnota elektrického prúdu. Zmeny prúdu prebiehajú súčasne so zmenami napätia. Fázový vzťah. V obvode striedavého prúdu s rezistorom sú napätia a prúd vo fáze, čo znamená, že dosahujú svoje maximálne a minimálne hodnoty súčasne. Fázový uhol medzi napätím a prúdom je u rezistora 0 stupňov. Na tomto grafe máme znázornené napätie, máme tu znázornený prúd červenou farbou a vidíme, že maximálne hodnoty napätia a prúdu sú v rovnakom čase a taktiež aj nulové hodnoty elektrického prúdu a elektrického napätia sú v rovnakom čase. Čiže fázový uhol medzi napätím a prúdom je nulový. Príklady použitia rezistorov. Rezistory sa používajú ako elektrické vykurovacie zariadenia, používajú rezistory na premenu elektrickej energie na teplo. Taktiež sa v ochranných obvodoch používajú. Rezistory sa používajú na obmedzenie prúdu a ochranu citlivých súčiastok. Na tomto snímku máme uvedenú literatúru, z ktorej som čerpala pri tvorbe tohto videa. Taktiež sú tam internetové odkazy, z ktorých som čerpala informácie a obrázky pri tvorbe videa. Ďakujem všetkým za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.